Začiatok mesiaca máj patril oslave narodenín internetového magazínu o vlakoch a železniciach vlaky.net v roku 2010 už po 6. krát. Na oslavu 6 narodenín vlaky.net sme sa rozhodli zavítať pod Tatry, teda na železničnú trať železníc Slovenskej republiky číslo 185 z Popradu do Kežmarku a následne po odbočnej trati do nákladiska v Spišskej Beleji, kde pravidelná osobná doprava bola zastavená v 70. rokoch 20. storočia. Po niekoľkých dňoch neustáleho dažďa sa počas piatkového dňa začali ťažké mračná trhať. Len málo kto počítal s tým, že v sobotu ráno nás Tatry privítajú zaliate jasným slnečným počasím. Jazda mimoriadneho historického vlaku do Spišskej Belej 8. mája 2010 sa uskutočnila v spolupráci s klubom železničných historických vozidiel z popradského rušňového depa. Len tam nie. Počkaj, to povedia, ak hodí Karlovi na čelo. Aha, dobre. Počas jazdy rozbaľujeme prekvapenie pre cestujúcich. Mimoriadne vydanie Potatranských novín pri príležitosti 6. narodenín vlaky.net a našej mimoriadnej jazdy do Spišskej Beleji. Tieto noviny pre nás so svojimi kolegami autorsky pripravili Mikuláš Argaláč a Jozef Juhás aj v spolupráci s tlačiarňou Kežmarok. Len nakrátko zastavujeme v železničnej stanici Kežmarok a pokračujeme ďalej k odbočke. Opašťak, bože môj, srdce mojo, keď už tak už, no. Práve na nenápadnej odbočke s názvom Spišská Belá odbočka, ležiacej na šírej trati medzi stanicami Kežmarok a Podolínec, sa cesta nášho vlaku odkloní doľava smerom na Spišskú Belú horné nádražie, v súčasnosti nákladisko. Posledný pravidelný osobný vlak na túto trať zavítal v 70. rokoch 20. storočia. Dnes na túto trať zájde už len zo pár nákladných manipulačných vlakov, aj to len v pracovných dňoch a v prípade potreby. Nám to už dáva priestor byť na tomto približne 2-kilometrovom úseku odbočnej trate o samote, čo aj patrične využijeme.
Železničná trať ku koncovej stanici Spišská Belá nákladisko prechádza pomedzi domy na Kúpeľnej ulici. Náš vlak sa stáva cieľom mnohých udivených pohľadov. Cez víkend tu už dávno žiadny vlak nešiel a už vôbec nie osobný. Počas nášho pobytu v Spišskej Belej sme plánovali jazdu Singrovkou po odbočnej trati až k odbočke. Tam sme si historický motorový vozeň mohli vyfotografovať spolu s pravidelným osobným vlakom, ktorý smeroval do Popradu, vedený motorovou jednotkou série 840. Máme voľno do Kežmarku, rozumiem. Otvoríme výkoľajku, prestavíme výhybku, trať máme po prejazde pravidelných osobných vlakov až po železničnú stanicu Kežmarok voľnú.